Pekný slnečný deň, dámy a páni. Aj keď trošku unavení, fungujeme ďalej. Včera na Levickom súde sa rozhodovalo o výkone rozhodnutia maloletej Natálie, ktorá ide k matke. Súd neskočil na hru, alebo nepristúpil na hru otca a kurátorky Korcovej z Levickej kurately, ale rozhodol, že dieťa ide k matke. Tak, ako bolo dovtedy, tak tomu bude aj teraz. Takže, čo mňa na celom súde zarazilo, bolo to, ako sa chovala kurátorka Korcová. Jednoducho ona chcela, aby sudkyňa nevydala výkon rozhodnutia, aby dieťa ostalo u otca. Počujete dobre. Čiže u otca feťáka, ktorý má dlhodobo problémy s drogami, u otca, ktorý zanedbával jej povinnú školskú dochádzku tým, že ju nedával do školy, ktorý ju doslova doma väznil, tak kurátorka sa postavila na stranu otca namiesto toho, aby sudkyni povedala, aby okamžite urobila výkon rozhodnutia a vrátila dieťa k matke, ktoré dovtedy riadne chodilo do školy, ktoré bolo alebo je zdravé, ktoré riadne fungovalo. Pýtam sa, čo je za rozhodnutím kurátorky Korcovej, ktorá chcela takúto vec od súdu. Odpoveď si dajte sami. Po skončení pojednávania, keď pani kurátorka vyšla z pojednávacej miestnosti, som sa jej len slušne opýtal, že či je spokojná so svojimi rozhodnutiami. Na to mi odvrkla, že aby som ju nenapádal. Už pani kurátorka, ja som vás nenapádal, ja som sa slušne opýtal, či ste s tými rozhodnutiami, s ktorými chodíte na súdy, spokojná. Či s tým môžete žiť, či s tým môžete spávať, ale zrejme vám to nevadí, zrejme viete, prečo to robíte. No v prospech dieťaťa to rozhodne nie je. Ak vás nebaví táto robota kurátorky, choďte zametať chodníky. Tam o vás hovoriť nebudem, pretože budete jedna bezvýznamná osoba, čo sa teraz povedať nedá o vás, pretože fungujete na pozícii kurátorky, ktorá má alebo rozhoduje čiastočne o deťoch, o osude detí. Pokiaľ budete fungovať tu a budete dávať také podnety na súd, aké dávate doteraz, budem o vás verejne písať, budem o vás verejne hovoriť a týmto vyzývame všetky matky, otcov, ktorí majú podobné skúsenosti s kuratelou, ako máme my v prípade Natálie, aby sa nebali o tom hovoriť. Aby zverejňovali mená, aby zverejňovali osudy týchto detí a ak budeme môcť a vedieť, tak im radi pomôžeme cez našu stránku. Pani kurátorka, k vám už len nakoniec jednu vec. Skúste sa pozrieť do zrkadla, čo robíte. Pozrite sa ráno pekne, keď stanete do zrkadla, vyfackajte sa správa zľava a povedzte si, či vôbec ešte máte čo robiť, či máte vôbec morálne právo ísť do práce na Levickú kuratelu. Nech je toto vaše rozhodnutie na včerajšom pojednávaní mementom pre všetkých kuratelov, pre všetkých rodičov, že takto jednoducho fungovať kuratela na Slovensku nemôže. Ak som hovoril v predošlom videu, že mám vážne pochybnosti, či náhodou nejde v prípade detí o akýsi obchod s deťmi, nezdá sa vám, že v tomto prípade tu niečo nesedí? Nezdá sa vám, pani kurátorka, že je scestné, aby ste vy, dieťa, ktoré riadne fungovalo v rodine, ho išli odtrhnúť od matky
a dali ho do rúk, alebo zverili ho do rúk feťáka, ktorý zanedbáva jeho školskú dochádzku a výchovu? Ja si myslím, že niečo tu, dámy a páni, nesedí. A ja nebudem teraz rozdovať o tom, ani nechcem polemizovať, či a prečo to pani kurátorka Korcová robí. To vie ona a to vie ešte možno niekto iný. A keď sa včera vyhrážala tam na súde, na medziposchodí, rodinným príslušníkom, ktorí dosť verbálne na ňu zaútočili, a môže byť rada, že len verbálne, pretože pri tom rozpoložení, do akého ich ona dostala svojimi rozhodnutiami, tak keď sa vyhrážala, že podá trestné oznámenie, už pani kurátorka, urobte to. Urobte to, podajte ho aj na mňa, keď máte pocit, že som vás napadol tým, že som sa vás pýtal, či ste spokojná so svojou prácou a so svojím výkonom alebo so svojimi rozhodnutiami. A ja vám donesem ďalších 5 prípadov podobných v Natálkinom, kde ste rozhodla, ako ste rozhodla. A verte, že aj v tomto prípade je dosť dôkazov na to, že na levickej kuratele niečo nie je v poriadku. Prajem vám pekný deň.